No dobre, toto je jedno zo série takých skúšobných videí, ktoré by som chcel začať robiť. Videí, ktoré sa budú tak trochu venovať náboženskej tematike. To znamená, že začať by som chcel určite videom o tom, ako byť kresťan reálne, takzvané kresťanstvo 101. To znamená, že tie základy toho, čo Ježiš urobil, ako dokáže byť človek spasený, čo musí nasledovať a tak ďalej. A potom by som sa chcel možno venovať takým lepším veciam, ako sú napríklad, dajme tomu, nejaké zjavenia, ktoré som uvidel, ktoré som dostal, niečo, čo ma zaujalo, chcel by som to prebrať tu, takýmto spôsobom podám ďalej, pretože som si istý, že ľudí sa to dokáže dotknúť a na základe toho možno sa trošku budú viac venovať Bohu, pretože to v nich reálne zostane. Takže ešte raz začnem proste kresťanstvom, tým, ako proste dokáže byť človek spasený, že tu nejde o nejaké rituály, ale že čo človek reálne musí urobiť, aby bol spasený, to je tá najdôležitejšia vec. A potom by som postupne pokračoval určitými vecami, či už tým, čo vidíme, čo sa deje na zemi, alebo tým, čo mňa reálne oslovilo. To znamená, že budú to veci ohľadom Boha. Najdôležitejšie je, že Ježiš Kristus za vás zomrel, to je to najdôležitejšie. Stál z mŕtvych a žije a kto na ňo zavolá, ten bude spasený.